doteraz. S tým rozdielom, že doteraz nebolo možné celoročné prevádzkovanie, nebolo možné, aby sem pristávali lietadla typu Beechcraft King Air 200, ako stojí za nami, alebo Cessna Citation CJ4, ktoré priletí onedlho. Skúsme si niečo o tom taxíku povedať. Ako funguje taký taxík? Je to podobné ako taxík, autotaxi? No, v zásade pre toho záujemcu, kto má o takéto služby záujem, je to podobné. Objedná si takúto službu, lietadlo bude pristavené na letisku, odvezie ho kam potrebuje. Ale čo sa týka prevádzkovania takéto služby, samozrejme je to pomerne náročná záležitosť, pretože je to obchodná letecká doprava, na ktorú treba špeciálne povolenia, špeciálne vyškolený personál a tak ďalej. Ale bude to možné? Áno, uvažujeme, pretože prečo by sme túto možnosť nevyužili, keď máme takéto krásne letisko vybudované. Okrem toho, že teda sa budú pristávať takéto lietadlá, tak táto dráha priniesla aj to, že to bude škola nová? Áno, v minulom roku sme si založili profesionálnu leteckú školu podľa najnovších predpisov Európskej únie. Máme zatiaľ dve lietadlá, na ktorých budeme robiť výcvik. Čo sa týka typov výcviku, nehrnieme sa do výchovy profesionálnych pilotov, aj keď samozrejme tie základy je možné použiť aj ďalej, ale my budeme vychovávať a vyučovať pilotov pre ľahké lietadlá, pre vlastne súkromných pilotov letúňov a potom kvalifikačné kategórie ako vlečenie, vetroňa a nočné lety. Povedzme niečo k tej dráhe, ak vieme, nejaká je dĺžka, nejaké rozmerové parametre možno. To je osvetlená v noci a tieto veci. Koľko asfaltu je napríklad, vieme, že tam je nejaký meter. Hej. Čo sa tohto týka, tak vzletová pristávacia dráha je vyasfaltovaná na dĺžku 1081 metrov, je široká 23 metrov. Čo sa týka použitého asfaltu, tak asfalt samotný je len 11 cm, ale dá sa povedať, že ten základ, tá jama pod tým je vykopaná do hĺbky asi 80 cm. Letisko je certifikované na nočné lety, to znamená, že má osvetlenie dráhové. A čo ešte? Môže sa odtiaľto lietať do celého sveta, tak by sme mohli zhrnúť veľmi stručne. Veľmi stručne povedané, letisko má štatút verejné medzinárodné, ale nejakým zázrakom sa stalo, že keď sa menil colný zákon, tak naše letisko bolo vyradené zo zoznamu hraničných priechodov. Toto sa nám podarilo napraviť. Od 1.7. bude letisko Prievidza opäť zaradené medzi hraničné priechody a bude možné odbavovať aj mimo schengenské lety. Výborne.